Ďakujem pekne, že ste prišli. Ja mám veľmi málo slov, keď tu stojím, lebo musím povedať, že most z Devínskej do Šozofu je hotový. To znamená, tá jeho konštrukcia, to všetko, čo sme snívali, keď sme pozerali do tých jam plných hlbokých a plných vody, tak sa nám podarilo naplniť. Ja naozaj som veľmi, veľmi hlboko dojatý a je to pre mňa jeden veľmi silný, splnený sen, nie môj, ale mnohých ľudí v Bratislavskej župe a musím povedať aj mnohých tých, ktorých skoro 70 rokov čakali na to, až sa premostenie ponad rieku Moravu v Bratislavskej župe uskutoční. Technicky asi úplne jasné, že ten harmonogram, čo robíme, dodržiavame a ten náš plán v máji, v júni to naozaj otvoriť aj pre verejnosť je veľmi realistický. Ja by som chcel veľmi pekne poďakovať aj staviteľom, ale hlavne tomu človeku, ktorý to prvý nakreslil, to je pán architekt, a jeho považujem naozaj za skutočnú hviezdu dnešného dňa, lebo to, čo bolo na papieri, to tu máte teraz nad sebou. Ja viem, že tam chýba zábradlie, rôzne ďalšie záležitosti, ktoré ešte treba dorobiť, ale je to niečo takého, ako keď sa naozaj sen zmotne pred očami. Ja som veľmi hrdý na to, že môžem byť toho súčasťou, ale králi sú tu, takže nech sa páči. No, dnes je veľmi pekný deň. Ďakujem pánovi predsedovi, pretože ono, v podstate na Slovensku tá architektúra sa dostávala skôr do takých ako nepriaznivých kontextov, takže ja som rád aj, že na základe takého toho staviteľsko-inžinierského prístupu, kde sa spraví určitá pravdivá stavba, ktorá tam nemá žiadne deko hmoty naviac a ktorá vychádza z princípov ako prírody a z pokory k tomu miestu a je vo všetkých tých parametroch od celkového začlenenia do územia až po detail je vyrovnaná, je kvalitná a kvalitne zrealizovaná, takže po tejto stránke je to tiež pre mňa ako veľké poďakovanie investorovi, pánovi županovi, staviteľom, že to je fakt na Slovensku ako zrealizovať takéto dielo. Ja som to tiež akože nečakal, že sa to podarí a že vlastne dokážeme sa vyrovnať v tomto, čo vo svete je obvyklé a čo súvisí s určitou kultúrou národa a s určitými parametrami, že aj teda tuto, v tejto východnej Európe sme dokázali takúto stavu postaviť. No, ako vidíte, most je zdanlivo hotový, ale chýbajú už len drobnosti. Keď to poviem, tak tie drobnosti sú dokončovať zábradlie. Vidíte vlastne na tom moste, že niekde je, niekde nie je, tak to sa teraz vykonáva. Čiže osadzuje sa zábradlie. Tuto nám vrčia s tou plošinou natierači, čiže tí robia finálny nátier oceľovej konštrukcie. Potom nám ostáva ešte statická dynamická skúška, ktorá vlastne, nechcem povedať, že overí, ale je povinnosťou, aby sme zistili, ako sa ten most správa, prípadne doladili niektoré veci, čo sa týka statiky. A na záver nám ostáva len povrchová vrstva, po ktorej sa bude jazdiť na bicykloch alebo teda chodiť. To je vlastne všetko. Na začiatku ste ešte videli, sa vlastne dokončuje alebo finalizuje prístupová komunikácia na samotný most, kde pôjde elektrika na osvetlenie, ktoré bude v zábradlí. To je asi všetko, myslím, že som len zabudol na nejakú drobnosť. Budeme mať osvetlené. Áno, v úrovni vlastne nejakých 20 cm nad zemou sú také LED svietidla, ktoré budú robiť takú len ilumináciu toho osvetlenia. Nie je to klasické osvetlenie z hora ako lampami, ale takéto iluminačné, také zaujímavé. Určitá iluminácia dodá tomu mostu v noci a za nepriaznivé počasie fantastický iný vzhľad. Ako pokiaľ by to nebolo, tak to proste ako človek, keď má mŕtve oči alebo tak je to úplne iný človek. To znamená, že aj s tým osvetlením ten most je úplne niečo iné. Budete potom na zastupiteľstve apelovať na poslancov, aby zbrali na vedomie vôľu teda ľudí? Samozrejme, že sa s tým vyrovnáme, ale vždy na to myslíme, že tento most presne v dvoch tretinách už nie je náš, je pána hetmana Prola z Dolného Rakúska. To znamená, že úcta voči susedovi hovorí, že najprv si to vydiskutujeme medzi sebou, donesieme si samozrejme svoje návrhy, návrhy svojich poslancov, návrhy svojich ľudí a rozhodneme sa tak, aby to nikoho nejakým spôsobom necítil sa, že nekomfortne, až vôbec nie tak, že by ho to urazilo, ale tým, ktorí fandia Čakovi Norrisovi, vás ubezpečujem, že naozaj, naozaj dôstojným spôsobom, pokiaľ samozrejme ich tam bude dosť, si to jeho meno uctíme. Bude to zaujímavé.